V predošlom videu som ukazoval, že som sa vlastne rozhodol urobiť si nové logo aj v rámci nejakých ďalších úprav, ktoré v dielni robím. Nové logo som urobil, lebo toto staré vlastne zmizne a nahradím ho takouto doskou, kde si budem môcť lepšie vystavovať produkty a hlavne keď aj streamujem, tak budem hneď vedieť z toho regála vytiahnuť napríklad tú vec, ktoré tam budú permanentne vystavené a bude to hlavne na takú lepšiu prezentáciu. Funguje to tak, že vlastne sú tam takto navrtané dierky a do nich sa pozapichávajú kolíky, na ktoré sa položí taká doštička a vlastne týmto spôsobom sa vytvorí ako keby polička, no a už na ňu sa položí daný produkt. Keďže som nevedel nájsť rebrík, tak som si pomohol cirkulárkou, ktorá mi poslúžila ako rebrík. No a už takto to vyzerá. Ešte to není úplne dokončené, aj na túto stranu ešte dám, pravdepodobne to bude pokračovať a pravdepodobne to aj namalujem. No a tak.